Premýšľali ste niekedy nad tým, prečo sa toľko ľudí vzdáva svojich snov? Správajú sa presne ako psi v známom psychologickom experimente o naučenej bezmocnosti. Tí psi dostávali elektrické rány tak dlho, až rezignovali. Keď sa potom dvere ich klietky otvorili, zostali nehybne ležať. Už sa ani nepokúsili utiecť. Presne toto robíme my. Zostávame uväznení v prácach, ktoré z nás ničia, v tichosti trpíme vo vzťahoch, ktoré nikam nevedú, sme sklamaní, pretože sme sa prestali partnera pýtať na to, čo v skutočnosti chceme. Prestali sme komunikovať svoje potreby, lebo sa bojíme ďalšieho odmietnutia. Pravdou je, že dvere vašej klietky sú už dávno otvorené. Tá bariéra, ktorá vás drží na mieste, existuje už len vo vašej hlave. Musíte vstať a pokúsiť sa znova. Musíte ísť ďalej, bez ohľadu na to, koľko pádov máte za sebou. Pretože ako raz Winston Churchill povedal, nikdy sa nevzdávajte. Tak staňte a urobte ten krok. Ak vás takéto typy zaujímajú, začnite ma sledovať. Píšem knihu o tom, ako sa hádať menej. Majte sa krásne.